Zdravím spolo, Gimhotep je tu zase a opäť hrajeme The Forest. Už sú to dva updaty, odkedy som robil posledný let's play z tohto a dúfam, že neurobím si ten istý trapas ako pri mojom poslednom pokuse. Že som tu hodinu nahrával a žvanil a robil blbosti a nakoniec som zistil, že som nenahral vôbec nič. Takže dobre. Ideme do toho. Údajne už by sa mala konečne dať aj preskočiť tá úvodná animácia s lietadlom, ale keďže vraj zase tunili trochu grafiku, tak ako... To zvedavý, ako to bude vyzerať. Pretože pri predošlej, keď som letel a díval sa z okna, to vyzeralo, keby som letel nad vulkanickými pláňami. Tam to svietilo. No. The following is an in-development alpha build. Jak inak. A loading time sa ešte nezlepšil. Uvidíme, no od minula už konečne pridali nejakú tú strelná zbraň tu už je, údajne niekde sa tu nachádza jedna pištol, ale tá sa nachádza na nejakej jachte, ktorá má náhodný spawn a ešte k tomu okolo nej náhodou pláva asi 15 žralokov. Čo ako keď som sa pokúšal naposledy k nej dostať, tak to nedopadlo moc dobre, ale keďže konečne tam implementovali dokonca luk, teoreticky šanca, že by som sa na tú jachtu dostal, už je lepšia. A za predpoklad, že tu jachtu vôbec nájdem. Je druhá vec. No. Letadélku. Vyzerá to trošku inak. Seplak je stále rovnaký. Tuším, letím v noci. Alebo mi niekto začernil skla. Jedno alebo druhé. Ale vyzerá to fakt ako... To je bordelu! Shit, šajze! Padáme k zemi! Prosím, pripútajte sa, nefajčite! A je to. Ja som to chcel pôvodne preskočiť, ale ako kúkam, fakt to zlepšili a vyzerá to oveľa lepšie. Dobrý deň, pane. Tak, seber ho a sežer ho. Ja ešte upadnem do bezvedomia, ďakujem. No, a máme tu krásne ráno, máme krásne zakrvavené ruky, jak tradične. Ideme vyrabovať, čo sa dá, trošku sa najeme. Dáme sodu, nejaký chlast, bez chlastu ani na krok. Ďalšia soda a pedofilný meter. Flašky. Dobrý deň, pane Noho. Jo, už sa konečne dá vystať, je to? Nedá. To je baterka, ktorá sa nedá zobrať. Stále sa tu ozývajú vlaky, keby som i bol v metre, ako... Nechápem to. Dobrý deň, pani. Bereme si sekeru. Šup. Aha, už som si, že to je lopata. Ale trošku zmenili tú oblasť havárie a... Tu nejsú žiadne kufre! Tu nejsú žiadne kufre! WTF? Kde mám zebrať medicínu? Nemám nejakú? Mám, fuj. Hit. Presne jak som říkal, 60% epizód 2 Walking Dead. Ďakujem Šulin, ja už ich mám dávno kúpené. No není tu kufer do prdele. Žiadny... Fuj, je tu jeden. Až jeden. Takže. Tyčinka, výborné. Napísal sa to jedno z vecí, čo ma trošku sere, že tu tie kufre sú. Tam sa dal nabrať tyčiniek. Človek mal nejaké základy na začiatok, na prežitie, ale tak no. Čo sa dá robiť? Budeme musieť ísť nolou. Budovy a také strany duším nepribudli odtedy žiadne, aspoň nie podľa popisu. Ticho, vy tam! Čo som... šúter. Počkaj, čo som zase vyberal? Nezabral som nič špeciálne. Aha, kamene už sa dajú používať ako zbraň. No pekne. Je nejaká tyč? Čo je to za tyč? Chcem zobrať tyč, ale nechcem mi zobrať tyč. To je pichlava. Áno, to je tá tyč, ktorou sa dajú robiť... sakra, lag! Dobre. Dajú robiť chyby. Koľko môžem zobrať ryby, abych si... Tak
som to nechcel. Chcel bych ich uloviť čo najviac, nech mám čo jesť. Vedľa. Vedľa! Stupid fish! Daj! Žiadna ryba neunikne môjmu hnevu. Pokiaľ sa trafím. Dobre. Dobre, to som sa mierne trafil. Poď sem ryba! Chcem ťa zjesť! Koľko ich mám? 3 ryby. Ešte by to chcel fakt zaplniť nimi baťoch. Ha! You can't carry on more fish. Takže môžeme mať len 3 ryby. Nevadí. To máme základné jedlo, takže keď si postavíme ohnisko, budeme mať na čo variť. Oh, tam je viláž. Kurva, viláž plný oblúd. A to som si chcel zobrať lano odtiaľ. Ale asi budem musieť lano nechať lanom. Tu sú nejaké stany, možno tam bude lano. Kufre, výborne. Niečo tam bolo? Kufre je tu plno. Ne, loptičku nechcem. Na čo ju tam do prdele dali, však tá tu nás má sere. Jašterica sa uteká. Ja si nejakú chytím. Budeme si aj šutre, budeme potrebovať šutre. Bum. Baterka, výborne. Baterka sa vždy hodí, kloty sa tiež vždy hodia. Otvárame kuchynu. Ešte je tam nejaká bandáž, ktorá nejde zobrať. Ešte tu je pár kufrov. Ja si spomínam, na tomto mieste toľko kufrov nebolo. Ne, toto nechceme. Už. Tento sme otvárali, dobre, počkaj. Osadníci z Katanu tam ešte sú, tak nech tam aj láskavo ostanú. Jašterica! Mám ťa. Taká sranda tu je, že koža z jašterice si môžete ju dať na seba a máte z nej armor. Dobre, a čo s týmto? Je tam niečo, čo môžem zobrať, alebo... A čo to tu je, keby tam niečo užitočné bolo? Toto je inak jedna z noviniek, že sem pridali tieto stany, ale ako... Vyspať sa v tom nedá, nič sa s tým nedá. Jašterica! Daj! Dobre. Ďalší čas armoru. Každý zíde. Dobre, ja sa pokúsim nájsť, lebo už v mojich predošlých hier sa mi podarilo nájsť niekoľko docela niekoľko, až 2. Povedzme si na rovinu, až 2 dobré lokality, kde sa dá utáboriť. A u tej druhej si popravde nie som ešte 100% istý. Najleme sa, tam je ďalší stan. Ale asi... Inak možno sa pýtať, prečo nejdem hentam k tej hore, no hentá časť ostrova ešte nie je otvorená. A väčšinou keď idem, tak mi to začne varovať, že zatiaľ táto... What the fuck? Čo to bolo? Tu sa proste rozleteli nejaké krabice na všetky strany, čo to malo byť? Čo to je? Šišimaria! Čo to sakra bolo? Môžem to ako rozbiť, čo to sú za krabice? Čo to je? No vyzerá to, že to je zatiaľ nejaká sračka, čo je tu implementovaná. Heleme sa, čo to tam je? Počkaj, ale ak je to toto pobrežie, čo si myslím, že to vyzerá nejako inak? Nevadí, idem pozrieť hento. Čo to sú za... Toto sú nákladné kontajnery z lodi? LOL. LOL. Čo tu máme? Flašky s chlastem a peniaze. Čo som zebral, neviem čo, ale zebral som to. Zoberiem toho viac. Nech je to čokoľvek. Nie, táto plášť tu určite nebola a pri tejto kraji som už bol, teda pri tejto kraji, áno, pri tomto kraji som už bol niekoľkokrát. Môžem ísť dnu? Môžem ísť dnu. Keď sa pozerám, že ma to absolútne nemá... Nemá to absolútne žiadny význam evidentne ísť dnu.
Pribudla tá kupa veci, ale pozerám zatiaľ čisto dekoračným účelom. Tak ako môžem dúfať, že... Ja, dal som, že sa niečo hýbe. Že to bude mať nejakú funkciu v budúcnosti. To je ako tie peniaze. Áno, tu sú proste... Sú tu peniaze, jak vidíme aj papierové dokonca, len mince. Ale ako popravde momentálne nemajú žiadny význam v tejto hre. Čo ich sem dali ako... Možno, že sa z nich niečo bude dať, neviem. Či ako z minci sa bude robiť nejaké chrastítko na odlákavanie pozornosti. Alebo neviem. Ale keďže vidím, toto je celá nová lokalita. Celá celúčička. Ja síce... Nakoľko... Nakoľko páni domorodci vedia plávať, to som ešte neskúšal, ale táto... Tento rádoby ostrov vyzerá docela izolovaný. Hej, tento je pribudnutý, tento tu vzadu, ten poznám. Uklonil som ide a párkrát som si myslel, že sa na ňom usadím. Fuck off, ty vole! Letajúce krabice. Ja som sa chcel na ňom usadiť, ale v rámci toho, že bol docela ďaleko od pobrežia. Čo som to hovoril, že bol ďaleko od pobrežia a som sa bál, že ma sežerú žraloky, kým tam pôjdem. Dobre, tí to budú musieť seriózne zapracovať. Ale placu je tu dosť. O tom žiadna. Či sa mi bude chcieť nosiť všetko drevo odtiaľ až sem? Asi ne. Ale tá voda docela sympaticky vyzerá, pokiaľ nie ste pod ňou, no. Lietajúce Bože môj, toto snad není možné. Ja fakt dúfam, že toto nahrávam a nekecam zase do vetra ako naposledy. Či by to chcelo, ako počúvam moc zvukov plávania, tu není. Dobre, dáme si tyčinku. Tak si dobijem energiu a... idem sa pokúsiť nájsť územia moje staré, milované. Respektíve aspoň to jedno. Ale nejaký čln. Vidíme, či už na čln niečo dali konečne, lebo väčšinou som našiel len člny vyplavené a bolo v nich tak akurát obsah hlavy našich politikov. Čiže, viete čo? Niečo som zobral. Kameň, dobre, zahadzujem. Ne, není tu nič. Ďalšie lietajúce krabice. Kufre. Počkaj, prečo sú otvorené všetky? Však som tu ešte nebol. Záhada otvorených kufrov. Nechcem kameň. Trošku mám pochybnosti, že by si to... Viem, že na tomto mieste som kufre už ako otváral, ale to bolo počas inej hry. A bolo by to fakt docela trápne. Keby som mohol... to je jedno. Musíme hľadať, než sa zotne. Tiež efekty počasia by už mohli konečne opraviť, lebo fakt to, že zraz zahrmí pár kapek padne a konec búrky, tak ako to vyzerá. Flying boxes! Mohol by Markiplieru robiť tohto ako animáciu a viem, že keď ja ho poznám, tak on bude mať ešte psychopatickejší, prekvapený, výrazné Tam je pár osadníkov. Skúsime to obísť. Možno si nás nevšimnú, respektíve mňa. Hop! Ale sa mi to tam bolo. Nezdalo! Je tam niekto. Musíme byť velice opatrný. Údajne by už mali... shit. Ježiši. Ježiši! Pomaly opatrne. Sakra, vás tu je nejako veľa. O čom som to hovoril? Aha, že... Doriti, už ma zbadali! Sakra! Help! Ideš ty... Tu jedno, kde si? Poďte, uf! No. Dobre. To dopadlo divne, ale dobre. Bych sa vrátil, o čom som točil.
Ja že mali by pridať vraj AIčko miestnym týmto osadníkom z Katanu, že malo by tu byť rôzne klany, ktoré by mali medzi sebou viesť vojny. A tu pozerám, že je tu ďalší. Ja tu sú kufre, ale priznám sa, že najprv bych si rád našiel miesto na usadenie, než budem lutovať ďalej. Chcíplý žralok je furt na svojom mieste, dobre. Niekto sa... Docela dosť pozerám sa zase rozhýbal na to, že som našiel tú jednu dedinu, kde všetci len stáli jak údy v teplej vode. Dá sa už žralok rozobrať na mäso? Evidentne ne. Dobrý den, pane, vy ste tuším mŕtvá. Teraz rozsekáme a zabereme si časti tela. Som vlastne vidím mohol zobrať aj tej ženskej, či čo to bol za objekt. Nevadí. Myslím, že tu bude ešte plno príležitostí rozsekávať domorodcov. Dobrý den, pane hlavo. Sakra, už to tuším stmieva. Kurňa, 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 kurňa. Dobrá správa je, že jedno z tých mojich miest je hneď tuto. No, hneď to možno, že nebude. Ale kúsok odtiaľto. Áno. Tu je Big Tree. Niečo ako moja taká poznávacia značka. Nenechajte sa obľúbnúť, týchto stromov je tu viacero. Ale tento konkrétny... Kde je sakra? To je sakra, je to sakra, je to sakra. Tu bol niekde vstup. Ja ne, on je tuto. Tu. Nie? What the fuck? What the fuck? Oni mi odstranili moju pláž? What the fuck? To snad ne. To snad není mož. Oni mi odstranili moju bezpečnú pláž. A neodstránili, jak sa tam išlo? Ja som buď úplne totálne dezorientovaný. Aha, neodstránili. Oni ju zmenšili? Toto svine ju zmenšili? Alebo toto jazo, no? Ne, bolo bližšie. To bolo oveľa bližšie, alebo ja už som len blbý, alebo... Á, ne, ja som len blbý, áno, ja som len blbý. Toto je až tá pláž. A tajto sa to ide. Kurňa, to je pamäť. To je pamäť. Čo ja budem v 50. Asi nič, no. Bereme si haľus. No dobre. Zatiaľ toto bol taký úvod hľadania miesta. Túto epizódu zatiaľ ukončím. Následujúca epizóda bude hneď o tom, ako si postaviť nejaký ten základný tábor so základnými vecami a základným bordelom. Ukončím to rýchlo, nech môžem začať znova a stavať čo najrýchlejšie. Takže zatiaľ a uvidíme sa na budúce.